súkromie alebo bezpečie? Ako chrániť deti online, no zároveň nestratiť slobodu. Toto je Safe Space s Luciou Jar, budeme sa v ňom rozprávať o bezpečnosti. Prišli nám tisíce znepokojených e-mailov od ľudí o tom, že EÚ chce sledovať správy svojich občanov. Áno, a rozumiem obavám. ChatControl je totiž o veľkej dileme o tom, ako chrániť deti online, no zároveň neohroziť naše základné práva. Faktom však je, že sexuálne zneužívanie detí online rastie. Len za minulý rok bolo nahlásených viac ako 20 miliónov prípadov. Je to tak, situácia je alarmujúca, ale v záujme ochrany detí potrebujeme nájsť efektívne riešenia. Návrh Európskej komisie rátal s plošným skenovaním správ, dokonca aj v šifrovaných komunikáciách. To by bolo nebezpečné nielen pre občanov, ale aj pre kyberbezpečnosť celej Európy. Šifrovanie nie je prekážka, ale ochrana aj pre obete násilia, ktoré potrebujú bezpečne komunikovať. Ak oslabíme šifrovanie, nechránime deti a otvárame dvere hackerom a diktátorom. Preto je naša pozícia v Európskom parlamente jasná. Odmietame plošné skenovanie správ či narušenie end-to-end komunikácie. Potrebujeme cielené zásahy voči podozrivým osobám, priviesť platformy k väčšej zodpovednosti a tiež viac podpory pre obete a pre preživších. Zneužívanie detí je obrovský problém, ktorý sa mal riešiť už dávno. Ale unáhlené a nepremyslené návrhy môžu ohroziť našu kyberbezpečnosť a nemusia zaručiť bezpečný internet pre deti.